Rok 2014 bol pre amerických vyznavačov marihuany požehnaním. Na začiatku roka Colorado ako prvý americký štát zlegalizoval predaj tejto drogy. Na jej nákup už netreba potvrdenie od lekára. Regulácia je podobná ako pri alkohole. Ku Coloradu sa pridali aj štáty Washington, Oregon a hlavné mesto Washington DC. Pripomeňme, že marihuana je najrozšírenejšou nelegálnou drogou v Spojených štátoch amerických. Legalizáciu marihuany si občania amerického Colorada odhlasovali v referende ešte v roku 2012, aj keď boli proti politickej špičky štátu. Súčasťou zákona bolo aj zdanenie ziskov z predaja vo výške 25%. Myslím si, že je to krásny príklad toho, že ľudia majú moc urobiť zásadnú zmenu. Veľa občanov sa pozeralo na zákaz marihuany ako na problém. Teraz sme spoločne dokázali, že môžeme zmeniť zákony na lokálnej úrovni. Legalizovanie marihuany Coloradu prinieslo rekordné zisky. Novinka len počas prvého dňa predaje zarobila obchodníkom takmer $1 000 000. Ani po legalizácii však nemožno konope používať bez obmedzenia. Koloradský zákon stanovuje napríklad, že produkty nesmú obsahovať viac ako 100 mg THC. Doma si ľudia môžu pestovať maximálne 6 rastlín marihuany. Konzumovať marihuanu sa navyše nesmie na verejnosti ani prevážať za hranice Colorada. V marci dekriminalizoval držanie marihuany americký štát Washington. V júli sa ale Washington posunul ešte ďalej a zlegalizoval nákup a užívanie marihuany aj na iné ako medicínske účely. Miestne úrady udelili licencie desiatkam predajník, ktoré môžu túto drogu v obmedzenom množstve predávať. Je to úžasný pocit. Čakal som dlho, ale stálo to za to. Kúpil som si 2 gramy za $40. Akceptujú platobné karty aj hotovosť. Som spokojný. Je to významná udalosť. Je pekné byť súčasťou histórie a zároveň podporiť vec, v ktorú verím. Téma legalizácie marihuany rozdeľovala americkú spoločnosť. V júli 2014 sa do celej záležitosti vložil prestížny americký denník New York Times. Jeho redakčná rada zverejnila na internete manifest, v ktorom sa vyslovila za zrušenie federálneho zákazu marihuany v Spojených štátoch, ktorý prirovnala k predvojnovej prohibícii alkoholu. New York Times sa tak stal najväčším denníkom v USA, ktorý vyzval na zrušenie federálneho zákazu marihuany. Ďalšie referendá za legalizáciu drogy boli v roku 2014 aj v štátoch Oregon, Aliaška a v hlavnom meste Washington DC. Zatiaľ čo Oregončania a Aliašťania hlasovali o povolení vzniku tzv. Coffee shopov na predaj marihuany, hlavné mesto USA odsúhlasilo len legálnu držbu drogy a jej pestovanie na osobnú spotrebu. Prezident Barack Obama už avizoval, že jeho administratíva nebude postihovať predaj marihuany v štátoch, ktoré ju v referendách povolili. Pripomeňme, že doteraz je držanie marihuany dekriminalizované v 13 amerických štátoch. V ďalších 23 je táto droga povolená na lekárske účely. V ostatných je ale stále braná ako kriminálny čin. Zmeniť sa to snažia rôzni aktivisti. Veľkú mediálnu pozornosť vyvolalo virálne video nakrútené v štáte Washington, kde je užívanie marihuany povolené. Tvorcovia klipu dali vyskúšať drogu 3 starým mamám, údajne preto, aby aj staršia generácia pochopila, že užívanie drogy nie je podľa nich o nič horšie ako napríklad príležitostné pitie alkoholu. Zástancovia užívania marihuany navyše argumentujú tým, že legalizáciou môžu Spojené štáty zobrať drogovým kartelom hlavný zdroj financovania. Napríklad väčšina marihuany, ktorá je spotrebovaná v USA, je produkovaná v Mexiku. Distribúcia do Spojených štátov je kontrolovaná mocnými drogovými kartelmi, ktoré z tejto činnosti inkasujú enormné zisky. Kritici celoplošnej legalizácie ale namietajú, že to podporí len rad ľudí v experimentovaní a môže to priniesť zvýšenie počtu závislých. Vlado Lichvár, Teatry.